Je to presne ako v roku 2018. Predseda vlády bol v úzkých, bol pod tlakom a preto začal hovoriť o Šorošovi, o prevrate, o mimovládkach. Veľmi, veľmi podobná situácia. Šoroš je, trúfam si povedať, že môj priateľ, aj keď už sme sa dlho nevideli. Možno aj vďaka Šorošovým peniazom, ktorými pomáhal mimovládnym organizáciám, aby chodili po Slovensku a bojovali proti Mečiarovi, že dokonca bez jeho peniaz by sme to dokonca možno neboli dokázali. Takže pre mňa navyše ešte aj človek, ktorý nám pomohol poraziť Mečiara. Pokiaľ išlo o zahraničné nadácie, my sme mali dosť jasnú predstavu o tom pred voľbami 1998, že vlastne na Slovensku preniká veľké množstvo peňazí, idú predovšetkým cez tretí sektor aj politické strany. A idú s cieľom rukami občanov Slovenska urobiť politickú zmenu, ktorá by bola pre tých, čo to platili, výhodná. SNS, ktorý presadzovala zákon na ochranu republiky, zakázať im, zasa všetci komisári, ktorí chodili aj za zahraničný diplomat, povedali, neopovážte sa, ak to urobíte, bude to demokratické, očakávajte sankcie a odvetný postup k vám.